Bol vzatý do vyšetrovacej väzby a na svoj trest čaká v nemocnici pre obvinených. Do trestného konania boli pribratí znalci z odboru psychiatrie, aby posúdili aj otázku jeho trestnej zodpovednosti v čase spáchania skutku. Nikolke už však život nič nevráti. Wow sa mení na Joj Krimi. Napadlo mi, že či by sme dnes večer išli spolu na kávu. Ešte raz ťa s ním uvidím, tak si pobalíš kufre a pôjdeš z tohto domu. Ja sa zajtra vydávam a či by si nechcel byť môj svedok? Vidím vám na očiach, že sa vám páči. Čo sa stane medzi týmito 4 stenami? To tu aj ostane. Zvoláš schôdzu akcionárov. Ak zvolám akcionárov, Edgar zistí, o čo ide a sme v háji. Rodinná seriálová sága Osud. Dnes o 20:40 na Jojke. Wow sa mení na Joj Krimi. Hliadka 424. Nachádzate sa stále na posledne nahlásenej lokácii? Áno, sme na poslednej lokácii. V električke číslo 4 smerom na Zlaté Piesky.